Práce na Hviezdoslavovej ulici pri železničnej stanici majú mierne meškanie. Stavbárom to skomplikovalo nekvalitné podložie. To navýšilo objem prác i samotný rozpočet stavby, ktorej dokončenie sa tým pádom oddialilo. S prácami na Hviezdoslavovej ulici sa začalo v polovici júla. Rekonštrukcia zahŕňa novú cestu pre motorové vozidlá a rozšírenie pôvodných prilahlých chodníkov. Vo finále by sa vlastne mali poriešiť pešie ťahy, to znamená chodníky, zastávky pre autobusy, nasvietenie priechodov by sa malo zosilniť, takisto vlastne odvodnenie by sa malo poriešiť, nové kryty. Preto sa rekonštruuje, lebo bola naplánovaná jej oprava a si myslím, že uzatvára taký mestský celok, celé vlastne takéto naše okolie od autobusovej železničnej stanici smerom na námestie. Pribudne aj niekoľkometrový úsek chodníkov od križovatky ulic Alžbetina a Hviezdoslavova. Je to zlepšenie komfortu pre chodcov. Stavba za vyše 300 000 eur sa však nezaobišla bez komplikácií. Počas prác stavbári narazili na problém – nekvalitné podložie. Podľa vyjadrení starých Popračanov tu boli niekedy záhradky, čiže vlastne ten humus všetok bol pod cestou. To bol jeden problém a druhý problém bol ten, že vlastne na obidvoch stranách cesty boli inžinierske siete. Na jednej strane boli železničné káble a na druhej vlastne elektrikárske káble, ktoré boli v takej výške, že vlastne sme museli aj zmeniť priečinsko. Ja viem, že keď tu nevidia mechanizmy, že to o niečom svedčí, ale všetko to bolo na základe toho, že sme museli prerokovať, že tam došlo k navýšeniu ceny kvôli iným prácam a chceme, aby to bolo veľmi dobre zrobené. Realizátor stavby stratený čas pomaly dobieha, no k miernemu posunu termínu ukončenia stavby predsa len dôjde. Ten sklz, s ktorým sa rátal, by mal byť minimálny. Behom 2 týždňov by mali sa dostať z podkladných vrstiev a mali by potom priebežne pokračovať sa na podkladových vrstvách asfaltových a stabilizáciách. Rekonštrukcia Hviezdoslavovej si vyžiadala aj čiastočné dopravné obmedzenia. Len žiadame o dodržiavanie dopravných predpisov, značiek a možno nejakú trpezlivosť, aby počkali, kým sa tá komunikácia, respektíve rekonštrukčné práce nedostanú do takého stavu, aby boli sme spokojní všetci. V podstate uzavretá cesta je sprístupnená len poliklinike Adus, ku ktorej sa dá dostať autom. Práce by mali byť ukončené najnieskôr do konca novembra. Radka Novotná, Televízia Poprad.